vítam u dnešného videa. V tomto videu to bude Toka World séria Strašidelná rodinka, 4. diel. Áno, 4. A môžeme ísť do príbehu. Mami, čo zase je? No, chcela by som sa ťa niečo spýtať. Mohla by som ísť, prosím ťa, vonečku. No hovor, že zase ťa tam čakajú tvoje blbé kamarátky. Nie, nezbývaj. Naposledy ťa púšťam. Ďakujem. Potom mi otvor. Hej. Ale pozor na to. Uf. Čaute, babi. Ahoj. Máme pre teba nový výlet. Aký zase? Keď stále chodíš iba tu, tak ťa trošku prevedieme. Kde sme my chodili? Vážne? Tak môžeme ísť teda. Veľmi sa teším. Tak poď. Takže dnes sme sa rozhodli, že ťa zoberieme na kone. To je tvoje auto. Hej, ja sa tiež starám o kone. OK. Sú tu kone? Ešte stále nosím tú peňaženku. Hotovo. Takže, wow, to sú kone. Áno, sú tu kone. Viem, že sú tu ešte krajšie kone. Vážne? Hej. Poď. Vážne? Áno, vážne. Sadaj. A stoj. Takže môžeme ísť. Dobre, takže sme tu vystupovať. Tu sú aj bicykle. Áno, ja som tu nie poprvýkrát, takže poďte. Wow. Áno, to je wow. Máme tu aj tohto krásneho koňa. No, máme tu iba týchto dvoch koňov. Ten by sa určite pre mňa hodil. Aj pre toho máme. Ten je krásny. Áno, tento je môj, pretože chodí to často. Dievčatá, viete si, prosím vás doniesť kone, bo tam ešte taký malý. Kto chce, môže jazdiť aj na koňovi. No tak, ďakujem. Ja nenávidím kone. Kone nenávidie? Kto by ich nenávidel? Poďme. Wow. No tak veď poďte. Veď ich budete mať. No neviem. Máte tu kone. Potom si vypožičiame. Sadajte zase do kufru. Ideme zase ku koniam. Dobre, sme tu. Poďte, ja vám donesiem. Tak poďte, alebo nám ich donesieš. Vyber si jedno. Jasné. To sú malé konia. Dám jedna malého pekného. Máš mi toho konia? Ja. Nie. Ďakujeme. Poďte. Tak toho konia ja nemám. Bohužiaľ, ja už mám svojho. Ten bielý mega. Takže vyberte si konie. Sedím na ňom. Dobre. Sedím na ňom. Ale neboj sa, že sa ešte môžete dohodnúť. Držte sa. Dobre, sme zase tu. Furt tu chodíme preskakať. Čiže by som si mala zobrať ten bicykel. Radšej nemôžeš.
že radšej nemôže. No tak poďte, babi. Aha. My sa nemôžem v živote dočkať. Uí, to je super. Vravela. Wow. Sme na mieste. Poď strapko. On sa volá Strapko. Nie. On sa volá Citrón. Je to rozkošné meno. Môj sa volá Černoško. Je to tiež rozkošné. Moje Malinka. Moje Sneženka. Moje Fľačik. Všetky máme už vymyslené aj pre nemenia. Ja neverím, ale je hrozný. Predstavte si to, máme krásne kone. Ja vyskočila si z okna. Prečo by si skákala z okna? Sú to iba kone. Hovoríš to o nich to preto, lebo, hej? Takže kto sa chce ísť povoziť? Nie, ďakujem. Poď, Sofii. Ježiš, nie. Držte sa. Nie, prosím vás, nie, ja to prosím. Kľud. Naučíš sa to raz, dva. Ideme. Dobre, stačilo, ja nechcem. Vojko. Dievčatá. Kedy pôjdeme domov? Prespíme tu. Čosi? Ja nemôžem, mamka ma zabije. Ale nezabije, však je to tvoja mamka. Ako by ťa mohla mamka zabiť? Neviem. Pozor, kone. Túto, po tento strom je vaše miesto. Tu môžete byť. Áno. Môžu. Ktorým není, že zima vôbec. Tebe, ja mám veci. Môžem ten čierny? Môžeš spať. Pozor, môj. To je prekrásne. Ja to nechápem. Nechápete všetké. Zohrej ma. Jem zima. Nie, nemôže. Je to úplne super. No mne sa nezdá. Ale musí. Každá si opeče marshmallow. Takéto veci som ešte nezažila. Ale ja marshmallow nemám. Blbosti vymýšľaš, aj tak to nikto nie je. Ja to teda rada nemám. Ja to mám. A ja milujem marshmallow. A ja. Tak kto ide spať na rieku? Ty si sa zbláznila? Ja na rieku spať nejdem. Čakaj, skúsim to, či to bude fungovať. Nie. Dobre, takže tuto máme túto budu. Budu, to budeme spať nie, pretože sme najlepšie, že? To nehovoril. Ale prestaň. Dobre, takže dobrú noc. Jedna bude sama. Vieš čo, chod tam. Ty poď. A ty rozumie, že to je iba pre jedného. Tak vy budete spať na tom člne. Alebo na koňoch. Tak my sa tu vyspíme. Tak. Bi, bu, bu, bu. Dobre.
Citrónik. Čo sa stalo? Čo je? Citrónik. Ja idem spať. Vieš, aké sme unavené? No. Nebude ma hľadať mamka. Neviem, radšej spí ešte. A ešte toto miesto, a jak tu Sofia nebude, tak to je zlé. Wow. Tu sú kone. Tam je tvoja mamka. Ajaj, milujem čiernu. Prezlač ma. Daj ružovú. Idem k tebe, počkaj. Dobre, nevidno. Nevedela by si mi poradiť. To je bielý kôň. Je nejaký divný. Čo? To je čierny. To znamená, že tu bude. Mala by som byť ticho, lebo že tu spia. To bude problém. Mala by som je tu ticho zobudiť. Haló, vstávaj. Aha. Čo si to volíte ma takto budí? Čuj, nevidel takúto s černými vlastne takú moju dceru, takú s dvoma zaplatenými a s takými černými šatami. Nie. Nemám to nikomu. Počkajte tu. Nemám to nikomu hovoriť. Čo? My tu ženu takú nemáme. To si nás to dovoluje vyrušovať. Nie je to ona? Prestaňte. Ale fakt, ja mám strach o ňu. Je to moja dcéra. Je to čierny kôň. Takže... Veď nie, veď ten čierny kôň je môj. Je to tento kôň. Jej. Áno, jej. Keby ste nás len tak nehala, my potrebujeme sa vyspať. Len si to preverím. Cerka! Cerka, čo sa ti stalo? Ja som nie cerka, ja som... Kde je cerka? Nie, my nemáme žiadnu Sofiu. Pardon. My nemáme žiadnu Sofiu. A Jakubu Sofiu by sme tu mali mať. Tak toto je moja dcera? Nie. Už je len posledná možnosť. Ak to nebude, je to zlé. Nie. Ju nehajte. Ona je celá dorúžovaná. Ukážte. Choďte na chvíľku preč. Uj, dobre. Idem si zaplávať vy. Nie. Ježišmaria, dobre, že ideš. Potrebovali by sme pomoc. Čo, jakú pomoc? Ja nikomu nepomáham. Jak sa to už voláš? Vicky? Ok. Dobre. Nevedela si... Pomôž nám. Tam je mamka tejto tu a musíme sa vymeniť. Dobre. Kde sa schová? Pardon, zašedé. Poď. Je tu mamka? Prosím, schovajte ju. Nie, do auta, poď. Zales. Peťa, vidno, ale ja nemôžem za to, že má vidno. Dobre? Tuto je sklo, tam, kde nevidí ľudí, tam buď.
Áno, môžete už, iba sme sa tu rozprávali. No, zlato. Bože, ja sa ťa tak bojím. Čo? Jaké zlato? Pardon. No. Zmizla? Zmizla? Áno, zmizla. Máme akože mega šťastie. Máme mega šťastie. Choďte už spať. Vy môžete ísť, ďakujem. Ráno. To je krásne, mega krásne ráno. S koňmi je to perfektné. Ahoj. Aha. Stávaj, Sofie. Čo? Dobre? Áno, mamka ma nenašla. Tu sú naše spacáky. To je mega cool. Pardon, teraz sa vám ospravedlním, že som zabudla týchto kone. Stávajte, babi. Jasné. Nepamätám si kone. Ja som mala biely. Hej, ja som mala biely. Nie, ja. Nie. Ty si mala biely, ak si dobre pamätám. Ja som mala biely. Dobre, to je jedno. Ja. Ideme sa niekam prejsť? Áno, poďme. Babi, aj sa vám musím s ničím priznať, že veľmi ma potešilo, ako ako ste mi veľmi dobre pomohli, aby ma mama nenašla. Urobíme to aj znova. Ja som veľmi nadšená. Tak ak sa vám videjko páčilo, môžete mi dať like a odber. A my sa uvidíme pri ďalšom videu. Tak ahoj!